Štíty hore! Ráno otvoríš oči a prvé, čo spravíš, je vyjednávanie so slabosťou. Ešte 5 minút. To nie je oddych. To je kapitulácia. Keď sa zobudíš mrzutý, prestan si klamať, že dnes to nejde. Ide to. Len sa ti nechce. A nechce sa ti preto, lebo si zvykol poslúchať pohodlie viac, než vlastné svedomie. Neprišiel si na svet preto, aby si sa schoval pod prikryvku a hľadal pohodlie ako svoj zmysel života. Pripomeň si, kto si. Nenarodil si sa pre príjemnosti, pre mäkkosť. Preto, aby si šetril energiu a odkladal svoj deň, ako keby tvoj život nemal nikdy skončiť. Si človek. A každý človek má svoju úlohu. Správaš sa, ako by si mal pred sebou 1000 rokov. Nemáš. Tvoj čas sa míňa práve teraz. Pozri sa na svet. Všetko živé robí svoju prácu. Včela nevyjednáva s ránom. Mravec nehľadá motiváciu. Vták nečaká na správny pocit. Konajú. Bez drámy. Bez výhovoriek. A ty? Ty chceš byť jediný tvor, ktorý povie nie dnes, od zajtra, keď bude lepšia nálada. Počúvaj ma pozorne. Oddych je správny, ale len v miere. Ty nemáš problém s únavou. Ty máš problém s disciplínou. V pohodlí si extrémista. V práci na sebe minimalistom. Keď ide o únik, ideš naplno. Keď ide o povinnosť, zrazu stačí aj málo. Nestačí. Toto nie je krutosť. Toto je pravda. Ak by si vážil vlastný život, chránil by si svoj čas. Ak by si sa rešpektoval, plnil by si to, čo vieš, že máš robiť. Aj bez nálady, aj bez potlesku, aj bez motivácie. Ľudia sa vedia zničiť pre peniaze, slávu, telo, cudzie uznanie. Ty sa nevieš prinútiť ani k základnej povinnosti voči sebe? Tak čo vlastne buduješ? Charakter? Alebo len pohodlnú klietku? Dosť. Vstaň. Hneď. Bez vyjednávania. Bez sťažností. Bez divadla. Urob dnes jednu vec, ktorú si odkladal. Jednu ťažkú vec. A zajtra znova. A potom znova. Takto sa tvorí silný človek. Nie obeť okolností a výhovoriek. Tak sa rozhodni, čo chceš byť.